V prvom rade treba povedať, že sa potvrdzuje to, čo sme vraveli od prvého dňa, že Európska únia je skorumpovaný a prehnitý projekt a ja som presvedčený, že to sa dokazuje každým mesiacom, je tu nová kauza. To je až neuveriteľné, že máme teraz kauzu pani Mogherinovej, čo bola bývalá šéfka diplomácie Európskej únie, dneska viedla naozaj prestížnú diplomatickú školu. To znamená, že to je samotné centrum diplomatickej služby Európskej únie. Predtým sme mali presne Leyenovú, ktorá mala ten svoj Pfizergate a odsúdili ju súd, že bola netransparentná. Medzi tým bol Reinders, ktorého chytila polícia, že on akože stieral losy a takto si zarobil tie milióny. No proste jeden skorumpovaný za druhým a to ešte nespomínam teraz tie predošlé kauzy, ako bol Qatargate a ďalšie korupčné aféry. To znamená, je tu úplne zjavné, že Európska únia, ktorá tu mudruje a moralizuje nad členskými štátmi a robí všelijaké infringementy a poučuje aj nás na Slovensku, že ako máme veci robiť správne, je vlastne sama jeden veľký skorumpovaný mechanizmus a ako sa vyjadril aj jeden, myslím, maďarský politik veľmi vtipne, že to už ani nepripomína politiku, že to už je žáner krimi. To už máte ako taký nejaký mafiánsky detektívny seriál a Európska únia je naozaj v ťažkej kríze. Či sa podarí týchto ľudí aj odsúdiť a aby skončili vo väzení, uvidíme. Rieši to belgická polícia, ja pevne verím, že sa to podarí, ale naozaj takto vysoko prehnitý mechanizmus, myslím si, že Európska únia stratila akékoľvek morálne právo kohokoľvek poučovať.